Ahoj, vítam ťa pri prvej epizóde Bez filtra. Ja som Miky a dnes sa pozrieme na to, čo je to vlastne láska. Ale neboj, nepôjde o žiadnu suchú prednášku. Na to by som si asi aj sám zaspal. Láska. Slovo, ktoré znie ako hudba alebo výkričník. Podľa toho, či ťa práve niekto miluje alebo ghostuje. Všade o nej počujeme. V tých gíčových filmoch, na sociálnych sieťach pri hashtagoch The Relationship Goals. Aj vo vyznaniach typu Ty si moje svetlo, môj život, môj Netflixový účet. No vedel si, že za láskou stoja aj biochemické reakcie? Prvý stupeň. Dopamín. Tento v tele rozbúchne ako na horskej dráhe. Druhý stupeň. Oxytocín. Známy aj ako hormón pripútania, ktorý nás robí verný a niekedy aj trochu pripútaný k mobilu. Tretí stupeň, serotonín, ktorý, pozri sa späť na staré fotky exka, vie nám niekedy poriadne znížiť náladu, keď to nevyšlo. Takže láska je rovnica. Láska rovná sa dopamín plus oxytocín minus serotonín, alebo si to radšej nechajme na chemikov, lebo ja som si minule skúšal vysvetliť rozchod kamarátovi a on si objednal pizzu. Okrem chémie je tu aj psychológia. Povieme si 3 body. Atraktivita a sympatie. Dokonca aj výskumy potvrdili, že priťahuje nás niekto, kto je na tom podobne v zmenároch života, aj v chuti na horúcu čokoládu. Nabúchané svaly a Mercedes môžu pomôcť, ale rovnako zafunguje spoločné sledovanie gaučovej série. Bezpečie a istota. Oxytocín, o ktorom sme hovorili, funguje najlepšie, keď máme pocit, že je priestor pre dôveru. Teda, ak sa ti ozve hneď ráno, keď si bol na pive a povie, ako sa máš, vieš, že to myslí vážne. Sociálna potvrdzovačka, Instagram, FB, Snap. Ak lajkne tvoju fotku z jedného rande, cítiš sa ako šéfkuchár s Michelinovskou hviezdou. Ale pozor, like nenahradí skutočné objatie. A kulturálne sme... šli sme od príbehov o Romeovi a Júlii k TikToku, kde lásku meriaš počtom duetov. A teraz vtipná sekcia. Ako vzniká láska? Predstav si to ako postup v kuchyni. Predohra, náhodný pohľad cez kaviárne, swipe doprava, ten pocit motýlikov v bruchu, keď ti pošle ahoj s úsmevom. Ochutnávka, prvé rande, niečo malé, káva, zmrzlina. A hneď zisťuješ, či zdieľate rovnaké obľúbené seriály, hlavné jedlo, zdieľanie životných príbehov. Kto bol najsilnejší? Kto má najhoršiu históriu zlomeného srdca? Dezert, spoločné plány do budúcnosti. A naozaj funguje, ak si predstavíš, že spolu budeš okúkovať mačky na webe a zdieľať playlisty. A niekedy zabudneš na všetko to varenie a proste sa staneš súčasťou niekoho ďalšieho receptu na život. Ja osobne som kedysi veril, že láska je ako Wi-Fi. Funguje len keď som v dosahu. Ale zistil som, že skutočná láska je skôr ako offline záložka. Je tam stále, aj keď občas nefunguje internet. Takže ak niekto povie, že ťa miluje, ale potom zmizne, tak... upgrade nedosiahol server. Tak čo sme zistili? Láska je kombinácia chemických aj emočných ingrediencií. Vzniká postupne. Ako dobré jedlo, chvíľu si musíš naň zvyknúť. A niekedy sa stane, že ti horúca polievka vytečie von. Ale napriek tomu ju chceš ochutnať znovu. A teraz ty. Ako by si opísala lásku v trojici slov? Napíš mi do komentárov, daj hlas v ankete v stories. Alebo pošli správu. Chcem vedieť, čo cítiš. Ďakujem, že si vypočula prvú epizódu Bez filtra. V ďalšej epizóde sa pozrieme na to, prečo sa bojíme otvoriť a či sa dá prelomiť ticho, keď to najviac potrebujeme. Nezabudni sledovať, zdieľať a hlavne zostať úprimná, lebo takto to cítime všetci. Bez filtra.